Ďakujem vám za vašu účasť. Taktiež by som chcel privítať aktivistu pre našu miestnu organizáciu, člena Rady SRZ, pán inžinier Eduard Veselý. Nášho nového starostu Drahoviec, pána inžiniera Juraja Kleina. A vlastne teraz by som ešte celkom na začiatku by som si chcel aj s vami uctiť minútou ticha nášho zosnulého bývalého člena, pána Štepana Beňu. Ďakujem.